nie tak vek je kľúčový, ale to individuálne posúdenie, faktické odborné psychologické posúdenie mentálnej rozvojovej vyspelosti dieťaťa. Tá ich mentálna úroveň týchto detí poznačený nejakou traumou častokrát vôbec nezodpovedá tým učebnicovým nejakým štandardom alebo nezodpovedá tej mentálnej vyspelosti svojich rovesníkov. Spravidla dieťa, ktoré je svedkom nejakého násilia, systematického násilia, je to starší súrodenec v domácnosti, kde je napríklad matka bitá otcom, alebo naopak, áno, tak ten súrodenec starší preberá starostlivosť za mladšieho súrodenca, ak tam je, a jeho mentálna úroveň je častokrát na vyššej úrovni ako štandardná úroveň jeho rovesníkov. Nedovolím si v tomto smere povedať záver, že určite je to tak, ale čítal som štúdiu, ktorá hovorila o tom, že systematické dlhodobé sexuálne zneužívanie dokáže ovplyvniť aj, poviem to takto jednoducho, že tú chémiu v mozgu, že naozaj môže dôjsť k zastaveniu toho mentálneho vývoja dieťaťa, ak je systematicky odmala zneužívané, vystavené nejakej traume. Nehovoriac o tom, že to dieťa si to asi ani nemusí uvedomovať a tak ďalej, hej. Ale v tomto prípade mi bude na nič nejaká tabulka, že máš 5, tak teba budem prispávať takto. Ale napríklad to všetko prináša ten zákon o obetiach, že ten psychológ je tam povinne, predtým je tam urobená detailný rozbor, analýza, že nie je to tak vždy presne o tom veku, ale o tej konkrétnej mentálnej vyspelosti. Ten záujem dieťaťa je treba vyhodnocovať v čase. No to vieme, že u nás tie konania neprejdú za mesiac, za rok, ale aj ten pohľad dieťaťa, tá optika dieťaťa, tá mentálna rozvojová vyspelosť dieťaťa sa mení a vyvíja.